Pozdravujem vás, priatelia, zo Zvolenského štadiónu. Ako vidíte, dneska som to mohol dať takto na letno, pretože ako ste si iste všimli, ľad na Zvolenskom Ačku je roztopený, nie ako minulý rok, keď som sa tu o takomto čase premával na našej robe. Video z týchto jazd mimochodom môžete nájsť v hornom rohu obrazovky. No ale sezóna sa neúprosne blíži, ako iste tušíte a verím, že sa na ňu už aj tešíte. No a vo vašom obľúbenom klube sa nezahála, ale tvrdo maká už teraz pred letom. No a vy dnes budete pri tom. No a priatelia, vynovená je aj šatňa Ačka. Takto to vyzeralo v čase, keď sa začala prerábať. No a takto vyzerá momentálne štádium. Všetko krásne, voňavé, novúčičké steny, koberce, prichystané na sezónu. Ešte nie teda v úplnom finálnom štádiu. To majú tí naši rytieri. Tu sa bude vyhrávať, veríme tomu. No a kde sú teda tí naši rytieri, keď šatne takto zývajú prázdnotou? Rytieri sú, ako tušíte, hostovské šatne, tak ideme pozrieť, aké majú leto. No Jozef, ako sa máš takto pred letom? Tréningový proces naplno, pozerám, že si to užívaš. Dobre, tak máme druhý týždeň za sebou, dneska piatok, takže posledný tréning, víkend voľno, takže dobre. Dovolenku si nejakú stihol už, alebo niečo plánujete cez leto? No, nič som nestihol ešte, ale tak v júli plánujeme trošku dojde vypadnúť na pár dní. A predpokladám, že už sa celkom tešíš na sezónu, už asi chýba ten hokej, už človek rozbehnutý v rámci toho play-off a teraz to leto, alebo aj padlo vhod trošku vypnúť, oddychnúť. Tak vždy dopadne ho trošku vypnúť do toho na taký mesiac, zhruba mesiac sme mali voľno, takže človek sa môže povenovať iným aktivitám, ale už sa tešíme všetci zase, už je dobrý čas na ten hokej znovu. Marci, ty keď si bez párok, tak si úplne nešťastný. Do New Yorku ide Marci, počujem, a tak to si mi dobre nahral. No Marci, že ideš do New Yorku, som počul, tak to som sa dozvedel pred sekundou, povedz nám o tom niečo, prosím ťa, New York Rangers, či to. New York, Manhattan, troška výletík. Výletík, nejak, akože súkromne, alebo nejaká farma? Súkromne. No dúfam, že si to naplánoval tak, aby si stihol závojníka v auguste. Všetko je tak, aby dobre bolo. Osobnou voľne. Takže zároveň vlastne aj taká rýchla otázka na to, či si stihol nejakú dovolenku, takže Manhattan bude tohto ročná. Tak, Manhattan. Nie, pokoj. Aj, oby sa akorát povedal, ty som vedel. Počkaj, som ťa odsadil, som ťa bránko, či čo? No a počkaj, tak toto. Lebo ja som tušil, vieš, že pri Hrachovi, že čaute. Čau. Tak to za radom, bože toto. Čaute, vítajte. Bránko, sa bol vybehať. Ja som mal ešte nejaké tie povinnosti do školy a tak. Čo som veľmi rád, že aj v tejto novej šati. Počúvaj, mami, padol pohľad na hadaj na čo. Áno, je tam, drží, vydrží ďalší, roverím. A stále to úško tam je, stále to drží všetko. No vidíš, to som aj rozpráv zabudol. Ten je väčší, hej. A neleto si odtedy, či? Nie. To chudák bol taká nehoda, inak je celkom trvácný. Ja som veľmi rád, pani, že ste aj v tejto sezóne na našich hlavičkách. Si to tak s napätím očakával, že ako to bude pokračovať, kto čo ako. No, ako letná príprava? Užívate si to? Za radom. Hej, ako pracuje sa v nasadení 100%, takže aj sranda, aj niektorí sa nám to vrátili zo Švédska však. No počkaj, teraz som sa neotočil, som myslel, že niečo povie, vieš, tak som ťa teda nepočul, takže všetko je v poriadku, bránko, hej. Samozrejme, všetko je v maximálnom poriadku, akorát teraz už nesťa veľmi zrať, takže mi ma celkom brzdíš. Ježišmaria, prepáč, no dobre, a Peťo vyzerá byť už taký nachystanejší. No, počkaj, teraz, ako môžem prezradiť dosť, kromia to, vyzerá to tak, že teba čaká ťažká sezóna, že teraz asi sa veľa nevyspíš, že ste v očakávaní s priateľkou. Ja sa na to teším. Koľko máte ešte týždňov, koľko čakáte ešte? Ešte 3 mesiace. 3 mesiace, no, tak to tak akurát už bude sezóna v najlepšom prúde. No a čo pravíte, chalani, na mladé pušky? Pozri sa, ako sa omladilo toto, tento kolektív, tu už je to. Jeden utečenie sa vrátil. Dávočka poznáme a zbytok ostáva, takže pohoda.
funkcie, ako zostali brankopokladník aj v tejto sezóne? Tieto utečenské... Je to učiteľenské sklony, zohľadíme v príchodnom, takže... Prezident, na to som vieril, že či už si ho skasíroval, alebo nie, či ešte sa to chystá. Pozorná rada, si ešte k tomu sadne, tak uvidíme. Uvidíme. Vyzeráš tak šťastne. Potrebujem si vybaviť právnika na tieto veci, lebo vidím, že sa to tu na mňa schyluje. A to sa ti predraží ešte právnika, príchodné, všetko, vieš, ešte a bráňa naštvať hneď na začiatku sezóny, vieš, to bude drahé, to bude drahé. No, musím to skúsiť cez toho právnika, risknem to tam. Nemôžem ísť do toho sám. No, vyzerá, že Braňo je pripravený. Braňo má právne oddelenie tiež svoje, to už... Bude to ešte veselé, ale nebojíme sa nejakých právnych týchto krokov od pána Koleniča. Vybavíme ho hneď. No ako tréningy, páni? Tréningový proces v pohode. Hľada si chýba teraz, čo? Hlavne ste vo fitku. Teraz nasekaný, predpokladám. No, tak nás to baví v lete trénovať, takže to nás drží aj táto partia hlavne. Je aj sranda, takže je to super. Môžeme sa uvoľniť troška, ale krčí. Uvoľniť. Musíš si brať príklad z Branka. Braňo je, to je bola vychádzajúca hviezda HKM Insidera a už stálica, som povedal, Braňa, ak neudržíme v manšafte, tak končím. Insider všetko. Už sklávam. 4 tituly, kto by nebol uvoľný. Ale Petr, na minulosti to je zároveň. To je žijúca legenda HKM. A ešte on je, ale dobre. Ja ju ako čerešne s mliekom, ako vždy. Ale vieš. Tie bystrické tituly ti odpúšťame, to nevadí, však ešte. Ešte? Žijúca. Legenda ako Petra Hák, ten už je niekoľko dôvod. Vyšňovský, ale... No víš, to je dobrá otázka. Pamätáš si ešte hráku, koľko sezóna vlastne HKM-ku je toto tvoja? Nepamätá, lebo neviem, kde 10-11 asi, no. Ty kokso, no tak 11. sezóna, tak hráko môže parkovať hoci kde už, vieš? No neviem, na mojom miesto nie. Všade inde môže. Hej, lebo to je zase štvornásobný majstrovský parkovací flag, pravíš, hejže. Má to šťastie. A to by s tou hráčom. Tak asi toľko som. Múdro možno vyhrá 6, ale aha, tak sa škerí. Keby si mal pravdu, neby stačila jedna. Ale... Čo robí tento, keď sa iba jeden? A tak stíha sa to podľa mňa, vieš, že sa kvíš. Verím, že áno. Verím, že sa to stihlo všetko. Ale zase vieš, si rýpne, vieš, ty v braňovom veku, vieš, možno už budeš mať... Aj 10. Aj koniec. Janík, povedz mi, ako čo, tešíš sa na novú sezónu, čo ako tréningový proces? No jasné, že sa teším na novú sezónu. Tak začíname letnou a ideme naliať za chvíľku, za mesiac a pol, či ako tak. Čo hraví zatiaľ na manšaft? Ako verím, že ťa iste potešilo, že veľa mien zostalo z minulej sezóny. No tak jasné, a zatiaľ sme tu v podstate iba tí, čo sme tu boli minulý rok, takže... Zatiaľ neviem, kto prišiel nový, v podstate nepoznáme tých chalanov. Zhruba nejaké štatistiky alebo také veci si pozeral z tých importov, čo prídu, že čo to zač bude, ako to bude fungovať, či zatiaľ... No, ani nie, lebo tak väčšinou, aj keď majú niektorí dobré štatistiky, prídu sem a nie je to, čo sa čakalo. Priatelia, kým sa presunieme do fitka, tak som veľmi rád, že v novom manšafte môžeme prísť aj Karola. Karol, predpokladám, že potešený, že môžeš pokračovať vo zvolení túto sezónu. Určite áno, veľmi som rád a aj to, že tréneri aj vedenie so mnou počíta na ďalšiu sezónu, takže teším sa. Asi potešilo aj to, že zostala veľká časť minuloročného manšaftu. Áno, vlastne čo tu došli aj títo mladí chalani, tak vlastne všetci sa poznáme, takže není to žiadne, že by sme sa nepoznali tuto vlastne. Takže som rád, že aj vlastne chalani, čo tu ostali, Braňo, Joško, Samo, Hain a všetci vlastne starší, vaša stupka. Takže predpokladá, že asi v tej atmosfére tých dobrých ročníkov sa bude pokračovať, že v tej šatni to asi bude fungovať, ak teda sadnú aj importy do tej šatne. Áno, tak importy ti dojdú vlastne až v auguste, ale zatiaľ je šatňa super, tak si myslím, že atmosféra bude dobrá. Takže asi sa tešíš aj na sezónu riadne? Určite áno, hej, však začíname vlastne posledný úlový týždeň na suchu a potom už ideme na lad, takže to uteče to zase strašne rýchlo, si myslím. Nejaké plány na dovolenku letos, stíhaš niečo? Stíhať asi budeme stíhať, máme tam 2 alebo 3 týždne voľno, takže chceli by sme nejaké vybehnúť moru, konečne po 2 rokoch, takže uvidíme, čo sa podarí. Ešte nevieme, nerozhodli sme sa. Držíme palce, ďakujem. Díky pekne.
Andrej, predpokladám, že spokojnosť, že pokračujete ako trénerský káder HKM-ku aj v budúcej sezóne. Samozrejme, to rozhodnutie padlo už niekedy skôr. Sme radi, že sme sa dohodli a že môžeme pokračovať v tom, čo sme začali a troška napraviť ten záver tej minulej sezóny. Dá sa povedať, že síce to nevyšlo úplne podľa predstav, ale ináč, keby si možno v krátkosti mal zhodnotiť tú uplynulú sezónu, tak predpokladám, že so sezónou ako takou je celkom spokojnosť. A keď to zhodnotíme ako celok, tak určite spokojnosť je. Druhá medaila za 2 roky, čiže áno, ale samozrejme to play-off sa lámalo na nejakých detailoch. Tie zlomové situácie sme nezvládli a Nitra nás vyradila, ale v globále tá sezóna, myslím si, že bola dobrá. To mužstvo ukázalo svoju tvár a samozrejme dve medaily za 2 roky hovoria o všetkom. Tréningový proces momentálne hlavne na suchu, takže hlavne v režii asi Ríša Pinku. Kedy pôjdu chlapi aj na ľad? Áno, teraz je to v režii Ríša Pinku. Samozrejme my ako tréneri chodíme, komunikujeme s hráčmi a nie sme všetci, niektorí hráči sú po nejakých zraneniach, dávajú si to dokopy, niektorí, samozrejme cudzinci sú tu ešte není, ale všetci, čo môžu a sú hlavne z blízkeho okolia, sú tu. Mali by sme trénovať do 1. júla v tomto režime, potom sú 3 týždne dovolenky, ešte týždeň sucha a nejak 1. augusta by sme mali ísť na lot. Ďakujem pekne a držíme palce do novej sezóny. Ďakujem aj my. Úkoly rozdané, chlapi makajú a ja mám chvíľku vyspovedať nášho kondičného trénera Ríša Pinku. Ríšo, ako to vyzerá, chlapi vládzu? Vládzu určite, zatiaľ je to dobré, zatiaľ som spokojný aj s prístupom, aj s nasadením, aj s výkonom, čiže podľa mňa ideme dobrým smerom. Takže nepolavili po tej sezóne, makajú naozaj naplno, lebo teraz je ten tréning a tá príprava sezóna hlavne v tvojej režii, predpokladám, keďže ideme zatiaľ na suchu. Určite súhlasím, ale poľaviť poľavili, keď mali pauzu. Tam vypustiť môžu, ale samozrejme už od minulého týždňa, keď sme začali, už zase prehodili režim a už idú zase podľa plánu naplno v úvodzovkách, pretože máme nejaké dávky, nie každý tréning alebo každý týždeň ideme naplno na bomby, čiže ale zhodneme sa, že makáme. Z tvojej skúsenosti, ako to bude vyzerať s importmi? Majú nejakú výkonnostnú výhodu títo naši domáci hokejisti po tej letnej príprave, alebo chodievajú tí zahraničiaci celkom dobre pripravení do sezóny? Ťažká otázka, ťažko povedať. Myslím si, že není to ani tak o tej výhode. Skôr výhoda je ten kolektív, že už aj tu sa vytvárajú vzťahy v tej kabíne, hej, nejaká tá dobrá atmosféra, hej, lebo zvládajú aj tie ťažšie veci v tréningu tým, že sa podporujú navzájom, ale zase nehovoril by som o nejakej možno fyzickej výhode alebo niečo, lebo aj tí importi už aj v dnešnej dobe zase vracia ten trend, že musia prísť pripravení, hej. Máme to známe testovanie zase na začiatku sezóny, vedia o tom, musia prísť, musia určité úrovne limity splniť, čiže nemyslím si, že by to bolo až tak extrémne dané, že majú nejakú výhodu. Verím tomu, že aj oni sa pripravia individuálne na vysokú úroveň. Super, ďakujem pekne a držíme palce do sezóny, nech to dobre ide. Ďakujeme aj my. Keď ho nezakecávaj, to na hlavu upadne a bude po Jankovi hneď. To je to isté, to bolo. A to technika dýchania, nič moc, čo braňo? Nič, máš aj robiť, to uvoľní to, čo si ho nejaký upáru. Poď. Ty čo máme také? Nič. Za mňa musím. Ja čo, ja si na pieku, máš jednorávské, máš, bez dvoj kvár. Gladiátorov, myslíš? Dobre, Peter. Koľko? To je 3. To je Jano. Všetci. Jano má najviac fanúšikov na Facebooku. Žiadny hráč. A
Braňo, mi vieš, koho pripomína teraz? Čo? Vieš, koho mi pripomínaš? Toho Černocha z Old Spice. Ale Euro Training si videl, Rišo? Euro Training. No aký brítieri za mňou naplno makajú, rád by som vám dal do pozornosti jednu dôležitú informáciu. Sezónne permanentky sú už v predaji, no a môžete si ich zakúpiť aj na splátky, takže neváhajte a pripravte sa aj vy už teraz na novú sezónu. Viac info nájdete na HKM Zvolen a na portáli Ticket Live. No a v rámci tréningu som na chvíľku odchytil aj zástupcu mladých púšiek Marka Brumerčíka. Marko, minulú sezónu si nejaké zápasy s Ačkom vyskúšal, tohto roku to vyzerá, že toho bude viac. Predpokladám, že sa asi už tešíš na novú sezónu. Tak určite sa teším. S chlapcami sa poznám už z minulej sezóny a cítim sa dobre a uvidíme, ako to bude vyzerať v sezóne. Braňo, ťa už skasíroval nejaké príchodné, či? Zatiaľ ešte nie, ale uvidíme, že či príde niečo. Na chvíľku som pre vás z tréningového procesu uniesol aj Sama Hajna. Samo, sme veľmi radi, že pokračuješ v drese HKM aj v najbližšej sezóne. Predpokladám, že je spokojnosť aj z tvojej strany. Áno, ja som veľmi spokojný. Vlastne opcia mi bola uplatená už v januári, takže som vedel, že tu ostávam, čo ma veľmi teší a dúfam, že nadviažeme na budúcu sezónu, na minulú sezónu a že to bude dokonca ešte lepšie a na finále sa pobijeme o ten titul. Zloženie kádra, čo hovoríš zatiaľ? Dobre? Tak áno, poznám veľmi veľa chalanov, ktorí sem prichádzajú, najmä Hecka a tých zahraničných samozrejme toho nepoznám, ale verím, že to bude kvalitný káder opäť ako minulý rok a verím, že tiež dosiahneme nejaký pekný výsledok. V rýchlosti, ako bude vyzerať tvoje leto, nejakú dovolenku naplánovanú máš? Ja už som dovolenku absolvoval, taktiež ja som absolvoval aj operáciu, preto sa trošku môj ten začiatok letnej prípravy trošku oneskoril. Ale teraz plánujem vlastne pracovať 7 až 8 týždňov s tým, že také mierne voľnosti dám pred samotným začiatkom zrazu celého mužstva, ktoré je na konci júla a potom vlastne budem pokračovať s týmom, takže také asi moje leto. Ďakujem pekne, budeme držať palce. Ďakujem aj ja. Tak priatelia, to už je záver dnešného vydania HKM Insidera. Pevne verím, že sa vám páčil takýto letný pohľad na letnú prípravu našich hráčov. Ak by ste potrebovali... Ale môžete to dať ešte raz, je to pohode, len som zabudol, čo som to... Ale už kartu nemá pamäť, čo to tu dookola robí už asi 10-krát. Nemáš piu? Tak priatelia, tu už je záver dnešného vydania HKM Insidera. Pevne verím, že sa vám páčil letný pohľad na letnú prípravu našich hráčov. Ak by vás zaujímalo niečo konkrétne... Tak priatelia, to už je záver dnešného vydania HKM Insidera. Pevne verím, že sa vám páčil takýto letný pohľad na letnú prípravu našich hráčov. Ak by ste chceli niektorého z nich vyspovedať, alebo by vás zaujímalo niečo z zákulisia HKM Zvolen, neváhajte napísať do komentu a my to pre vás zariadíme. Taktiež vás pozývame ako vždy, aby ste dali follow, like na Facebook, Instagram HKM Zvolen. No a môžete začať odoberať aj môj YouTube. Vidíme sa, priatelia. Sekajú